Skloňme na chvíľu hlavy v modlitbe. Požehnaný nebeský Otče, uplynulo 45 minút. Slovo vyšlo. Naše srdcia sú šťastné. Prebieha jubileum. Nielen jubileum na jeden deň, ale jubileum na večnosť. Anjeli spievajú v sláve. Ó Bože, víťaziaca cirkev spieva. Zvony radosti zvonia. Duše, ktoré boli kedysi odsúdené na smrť a išli zomrieť a do diablovho hrobu. Diabol bol porazený. Smrť bola podmanená. Hrob bol dobitý. Choroba bola podrobená. Povera bola podrobená. Zloba bola podmanená. Nenávisť bola podmanená. Ľahostajnosť bola podmanená. Naškrobenosť bola dobitá. Boli podmanené vlastné spôsoby. Všetko je podmanené. Kristus je veľký premožiteľ. Hľa, ten mocný dobyvateľ, povedal básnik. Hľad na neho, ako je jasne viditeľný, lebo on je ten mocný víťaz, keďže roztrhol tú oponu vo dvoje. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Boha pred človekom a teraz Boh prebýva medzi ľuďmi. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Božie uzdravenie. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Božie požehnanie. Roztrhol oponu, ktorá zakrývala Božiu radosť. Roztrhol oponu, ktorá chránila Boží pokoj. Teraz je tá opona roztrhnutá na dve časti. So svojou vlastnou krvou kráčal ako dobyvateľ. Boj sa skončil. On nám to dokázal vo svojom vzkriesení. A teraz je Duch Svätý svedkom, ktorý je poslaný, aby nás viedol. Ó, večný Bože, ak je tu dnes ráno niekto, kto sa len táral popri tej hradskej ceste a chodil z nej hore a dole, padal na kraj cesty, nikdy nebol schopný kráčať uprostred s veľkými hrdinami. Veľkými hrdinami, ktorí prešliapali stred cesty. Dnes ráno sa modlíme, aby ti odovzdali svoje všetko a vyšli a tešili sa z tohto veľkého víťazstva, ktoré získal náš vzkriesený Pán. Udeľ to, Otče, lebo to prosíme v Kristovom mene.